Druhú májovú nedeľu si každoročne pripomíname aj na Slovensku Deň matiek. 12. mája pri tejto príležitosti pripravil Senior dom Terézia pre svojich klientov slávnostné podujatie. Na spoločnú oslavu prijali pozvanie podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal a vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Prítomným mamám, babkám či prababičkám primátor vyjadril úctu a poprial im radosť zo života, veľa pekných chvíľ bez bolesti a smútku, naplnených zdravím a láskou. S blahoželaním k blížiacemu sa sviatku venoval kyticu kvetov riaditeľke Senior domu Terézia Marte Tomčíkovej, ktorá tento dar prijala s vďakou aj za všetky obyvateľky tohto zariadenia. Svoj symbolický darček im prišli aj tohto roku odovzdať žiaci Holíckej špeciálnej základnej školy. Zatancovali, zaspievali a pridali aj niekoľko básničiek. Za milé vystúpenia, ktorými spríjemnili chvíle slávnostného podujatia, vďačné klientky odmenili účinkujúcich potleskom. A skôr než sa rozlúčili, venovali deti oslávenkyniam ešte jeden malý darček. Hoci je deň matiek už pre tento rok minulosťou, naše matky, mami či mamičky by sme mali uctievať a prejavovať im našu lásku nielen v deň, keď majú svoj sviatok, ale venovať sa im neustále. Za to, čo pre nás urobili, si to určite zaslúžia.